Moji rodičia a starí rodičia ma naučili, akým obrovským darom je láska. Dali nám toho veľa. Starali sa o nás, keď sme boli malí. Teraz oni potrebujú našu pomoc. Hovorí sa, že starý človek je ako dieťa. A keď sa k tomu pridajú choroby, tak sa to dvojnásobí. 11 rokov sa starám o svoju 97-ročnú mamičku a robím to rada. No to sa vám zmení celý život a z hodiny na hodinu. Naučili sme sa obidve žiť s tým. Zo začiatku bolo veľmi ťažké, lebo predstavte si, že vitálny človek sa dostane do tej fázy, že musíte hneď prebalovať. No to bolo pre ňu strašné. A ja tiež som sa akože Ježiš, toto ma čaká, no čo sa to stalo odrazu? Viete, že toto sú také momenty v živote, že nemáte čas ani rozmýšľať, len konať musíte. No prvé týždne a potom sme si tak zvykli, že už sme sa naučili, že sme si to brali tak vtipne. Asi hovorím, naučilo ma to trpezlivosti aj všetkému tomu okolo toho. Ja ju strašne mám rada, tak pre ňu robím všetko. Neľutujem, nikdy by som to neuľutovala, že sa o ňu stará. Ona mi ešte dáva silu, keď ja klesám na duchu. Mami, som tu pre teba, ľúbim ťa. Ak váš blízky zostane odkázaný na vašu pomoc, informácie o neformálnom opatrovateľstve nájdete na www.lienkapomoci.sk.